Biko to pripomína, že nie každý nepokoj znamená rozpad. Vietor sa neobjavuje bez pohybu, ticho neodchádza, bez dôvodu. Keď sa niečo hýbe, nemusí to byť hrozba. Môže to byť len volanie, ktoré sa dlho nedalo počuť. Únava nemusí byť slabosťou. Môže byť znakom, že niečo stratilo súlad. Tam, kde sa niečo odmieta pohnúť starým smerom, sa začína zmena. Biko to nevedie k prispôsobeniu. Vedie k návratu, ktorý nič netlačí, len uvoľňuje. Nepokoj nie je boj. Je pohyb vedomia, ktoré prerástlo staré hranice. Nie je potrebné ho potláčať, len vnímať. Nie preto, aby sa vyriešil, ale aby sa mohol dokončiť. A práve vtedy vznikne ticho, ktoré už nič nežiada. Nie všetky búrky ničia. Niektoré len otvárajú miesto pre to, čo čakalo. A keď vietor doznie, vedomie už nie je tým, čím bolo predtým. Nie preto, že sa zmenilo, ale preto, že sa vrátilo